ktoré nápoje je vhodné piť pri cukrovke a ktoré nie. Skrytý cukor a glykemická záťaž často pochádzajú práve z nápojov. Čo môžete piť, keď máte cukrovku? Najlepšou voľbou je voda. Pomáha znižovať hladinu cukru a zlepšuje metabolizmus. Zelený čaj, bohatý na antioxidanty, znižuje zápaly a podporuje cievy. Odvar z harmančeka, šípok, škorice pomáha stabilizovať hladinu glukózy. Nesladené zeleninové šťavy sú užitočné, ale s mierou. Čo je zakázané? Ovocné šťavy z obchodu aj bez pridaného cukru výrazne zvyšujú hladinu glukózy. Sítené nápoje, dokonca aj bez cukru, umelé sladidlá spôsobujú prudký nárast inzulínu. Mliečne koktaily a sladké kávové nápoje, skrytý cukor a tuky zaťažujú pankreas. Alkohol preťažuje pečeň a narúša kontrolu hladiny cukru. Aký nápoj by ste si mali vybrať, keď máte chuť na niečo chutné? Vyskúšajte domáci nápoj z citróna a zázvoru, pridajte trochu škorice, pomôže vám kontrolovať hladinu cukru a zlepšiť metabolizmus. Ak vás téma cukrovky zaujíma, napíšte do komentárov slovo cukrovka a ja pripravím ďalšie videá na túto tému.